stredu 4. júna sa v areáli ihriska základnej školy na Školskej po roku znova rozhorel olympijský oheň a zaviala olympijská vlajka. Slávnostný ceremoniál, ktorému nechýbalo symbolické vypustenie holubíc, otvoril už 7. ročník Školskej športovej olympiády. Organizátorskej úlohy sa opäť zhostili základná škola na Školskej, AK Junior a mesto Holíč. Prvé z dvojice zábavno-súťažných dní patrilo žiakom prvého stupňa základnej školy. Úvodné prihovory riaditeľa Romana Šveca i vedúceho oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva Františka Janečka vystriedal krátky kultúrny program. Po absolvovaní spoločnej rozcvičky sa žiackí účastníci s chuťou pustili do športovania. Jednotlivci súťažili v hode plnou loptou i kriketovou loptičkou. Tí mladší pretekali v behu na 50 metrov a v skoku z miesta. Starší žiaci absolvovali beh na 60 metrov a súperili v skoku do diaľky. Okrem toho sa mohli ďalej zabaviť pri pohybových aktivitách, ktoré ponúkol minifutbal, badminton či preťahovanie lanom. Športová olympiáda pokračovala vo štvrtok 5. júna. Tentoraz sa zúčastnili deti z materskej školy Lúčky. Súťažné dopoludnie v duchu olympiády otvoril slávnostný otvárací ceremoniál, nasledoval krátky program a prihovory riaditeľa a predstaviteľov mesta. V rámci súťaženia čakali na predškolákov tradičné disciplíny, súťaž v behu, skákanie z miesta i skok ďaleký, hádzanie loptičkou na cieľ i do diaľky. Spríjemnením boli nesúťažné aktivity, ktorými deti zabavili ich starší žiackí kamaráti. Športové podujatie podporilo nielen súťaživosť a prispelo k rozvoju zdatnosti, ale bolo tiež príležitosťou pre hľadanie nových atletických talentov. Verme, že aj vďaka ním holícky AK Junior ďalej rozšíri počet svojich členov, úspešne reprezentujúcich na mnohých domácich i zahraničných súťažných podujatiach.